3 zápasy, 3 výhry, 3-0. To je skvelá bilancia volejbalistov VK Prievidza v začínajúcej sezóne 2016-2017. V stredu 19. októbra odohrali svoj druhý súťažný zápas na Myjave. Prievidza si so súperom poradila v troch setoch, keď ich priebeh bez zaváhania dokázala kontrolovať. V nedeľu 23. októbra čakal Kohútov ťažší súper Spartak Komárno. V týme Komárna prišlo tiež k viacerým zmenám, ale o kvalite týmu svedčí bilancia Spartaka, ktorý do nedele neprehral. Súboj priniesol v prvom sete exibíciu prievidzského tímu. Ten vyhrával už 19-10. Set vyhrali domáci na 14 bodov. Hráči Komárna sa z prehry prvého setu rýchlo spametali a v druhom sete už boli rovnocenným súperom. Úvod mali hostia lepší, vyhrávali 7-5. Potom už VK prevzal set do svojich rúk a 5-bodovým náskokom set vyhral. Čiastočné uspokojenie z vývoja zápasu, ale hlavne pritvrdenie podania hráčov Spartaka bolo charakteristické pre hru v treťom sete. Hostia nepustili Prievidzu do útoku a pre domácich to dlho nevyzeralo dobre. Až stav 20-19 znamenal obrat v sete, ale o víťazstvo museli domáci hráči tvrdo bojovať. Komárno dokázalo ešte vyrovnať na 21-21. Rozhodol najviac bodujúci hráč v zápase, lotyšský reprezentant v drese VK Sorokin s 2 bodmi, a keď pridali hostia 2 nepresné útoky, víťazstvo v tomto sete a celom zápase zostalo doma. Išli sme sem do Prievidze s tým, že super má veľmi kvalitne vyskladané družstvo na všetkých pozíciách, prakticky bez slabiny. S tým, že musíme, keď chceme hrať s nimi vyrovnanú a víťaznú partiu, musíme hrať dobre, agresívne na podaní, ale bohužiaľ od prvého setu ten servis nešiel. V druhom sete sa to trošku zlepšilo, v treťom sme už boli viacej na koni my, už sme lepšie aj prihrávali, útočili a bohužiaľ všetko sa to zlomilo na takých drobnostiach, mekosti, menšej agresivite a množe takej trošku koncentrácii a superovi sme umožnili vyhrať tento tretí set a tým aj zápas, bol jednoznačne lepší. Tak pristúpili sme k zápasu zodpovedne, vedeli, že nás čaká ťažký super. Mali sme tam a 3 bývalých hráčov, ale Matej Ukel má zdravotné problémy, tak iba 2 naši bývalí hráči hrali za nich, majú posily zo zahraničia 4, 3 Srbov, 1 maďarského hráča. Našťastie v prvom sete sme sa do nich opreli, predpokladám, že mali ešte nejaké dozvuky zo včerajšieho zápasu, takže potrebovali určitý čas na aklimatizáciu, od druhého setu sa začal hrať ako tak vyrovnaný volejbal, v treťom sete nás Majo Hrušík zatlačil servisom, kde sa dostali do vedenia a našťastie postupnou obranou na sieti a v poli sme sa dotiahli a zápas dotiahli do víťazného konca. Volejbalistov čaká ťažký víkend. Sobotu 29. októbra cestujú do Košíc a už v nedeľu doma odohrajú zápas s Prešovom, ktorý vedie Jaroslav Vlk, minuloročný tréner Prievidze.